Minulé sme si pozreli pár najväčších mafiánov sveta. Z tých ľudí šiel strach, len keď ste šli okolo nich. Všetci vedeli, akí sú, čo robia, ale dôkazy na ich odsúdenie v podstate neexistovali. Ak aj existovali, tak ľudia, ktorí by ich mohli dostať do lochu, vedeli, že ak chcú žiť, musia jednoducho držať hubu. V tomto videu sa pozrieme na mafiu ako takú. Mafia je v podstate organizovaná skupina, ktorá pôvodne vznikla na Sicílii a jej cieľom bolo oslobodiť Taliansko. Každý jeden člen mafie, bez ohľadu na jeho hodnosť, je zaviazaný dodržiavať omertu, alebo teda sľub mlčanlivosti. Pre členov, ktorí porušia omertu, je trest zvaný smrť bez výnimky. Mafia sa neskôr rozšírila po celom svete. Počas prohibície sa obchodovalo s chlastom, mafiáni skupovali úspešné podniky, nočné kluby a otvárali sa security služby, ktoré podnikom poskytovali ochranu. Keď ste nesúhlasili s ochranou vášho podniku, mafia vás zničila, podpaľovali sa bary, hotely, domy. Pokiaľ ste pristúpili na ochranu, tak ste si museli nachystať výpalné a nikoho nezaujímalo, či na to máte. Toto všetko bolo však úplne legálne. Samozrejme, okrem presvedčovacích metód. Mafia bola kedysi jednou z najmocnejších organizácií v Spojených štátoch. Od klasických organizovaných skupín sa mafia liší jednou základnou vecou. Ľudia boli dosadení na vysoké verejné funkcie, do polície aj súdov. Kvôli tomu sa mafii darí presadzovať svoju vec, častokrát bez toho, aby boli jej členovia otvorení a bez tak, aby niekto o nich mal čo i len tušenie. Hlavné aktivity mafie boli hlavne obchod s drogami, pašeráctvo, obchod s alkoholom, so zbraňami, prostitúcia, pornopriemysel. Proste všetko, kde sa točia obrovské prachy. Členovia mafie boli vážení ľudia, či už v spoločnosti, tak aj v rodine. Pre tých, ktorí by náhodou nevedeli, rodina označuje celú mafiánsku skupinu, na ktorej čele stojí don. Hodnosti, ktorými boli členovia mafie označovaní, sú následovné. Začneme od najnižšieho po najvyššieho člena. Na samom spodu stojí principiante, teda začiatočník alebo nováčik. Mimoriadnym členom mafie je Giovanni de Onore. Táto hodnosť je udeľovaná členom, ktorí nemali taliansky pôvod. Ďalší člen je Picciotto. Je to nízka hodnosť, títo členovia robili hlavne špinavú robotu. Soldato bol jednoducho vojak. Capo regime dá sa označiť ako kapitán určitej skupiny, obvykle velil 10 vojakom. Consiglieri, týmto členom bol spravidla právnik. Capo bastone bol zástupca dona, teda jeho pravá ruka. Capo crimine je už spomínaný don, teda hlava rodiny. Capo di Capire, tento titul dostali vážení a vyslúžili členovia mafie. A nakoniec Capo di Tutti Capi, alebo boss všetkých bossov, bol v podstate hlavou viacerých mafií. O tento post však boli veľké bitky a keď prišlo do tuhého, nikto nepoznal kamaráta. Všeobecne je život mafia naplný strachu a nevedomosti. Keďže mafie často medzi sebou superili, kto je lepší a kto prevezme lepší kšeft, bolo zabíjanie, vypalovanie, bitky na dennom poriadku. Toľko to k mafii ako takej. Dúfam, že video bolo pre vás zaujímavé. Pokiaľ áno, tak klik na palec hore, odber a zdieľanie. Majte sa fajn, čau čau.